No, ak je tu drogové, pád tej slečny bol asi trochu komplikovaný. Viem, že tvoja dcéra má tendenciu si požičiavať veci a že nedávno bola kvôli predávkovaniu prijatá do nemocnice. Niekoľko ľudí je na iske a jedno dievča v nemocnici možno zomrie, pretože nevedia, čo si vzala. Zostaň tam. Ty krvácaš. Nie je moja, stoj, dobre? Žiadne kamery. Doktor Herov. V nedeľu o 20:10 na Wow.